vyhlásili do Alfiády a myslím, že táto súťaž žiakov zomkla, navzájom sa podporovali pri riešení úloh. Niekedy bolo potrebné takisto podporiť, teda, aby pracovali spoločne, testy vypracovávali aj v škole, aj doma a myslím, že to malo pozitívny na nich vplyv, pretože bolo vidno, že tým, že riešili kreatívne tie úlohy v tých testoch, tak si osvojovali učivo a dosahovali lepšie výsledky, ako keď sa učia iba obyčajným spôsobom v škole. Súťaž Alfiáda vlastne, aspoň z môjho pohľadu, v rámci biológie pomáha žiakom pri osvojovaní učiva a žiaci si vlastne vo forme domácej úlohy preopakovali to, čo sme na hodine vlastne prebrali. V prvom rade by som sa chcela poďakovať pani učiteľke Silvii, ktorá v minulého školského roku začala vlastne so žiakmi túto súťaž Alfiáda. Ona ich v podstate prihlásila a my sme pokračovali v tomto. Čo sa týka Alfiády, tak je to super program. Pomocou neho sme nielen si osvojovali na angličtine nové učivo, ale taktiež žiaci pomocou testov si preopakovali a upevnili učivo. Veľmi ma to bavilo, aspoň som sa aj niečo nové naučila a mohla som si zopakovať učivo. Mňa bavilo riešiť matiku, všetky predmety, že Pexeso, Puca, ty si museli priradzovať, to ma najviac bavilo. Pravím to Dominikovi, to tretie miesto si to mega zaslúžil. Najviac ma bavilo riešiť matematiku a angličtinu. Pomáhalo mi pri tom, že som sa naučil nové veci. Najviac ma bavilo riešiť angličtinu a Pexeso. Som rád, že som vyhral aj tento rok. Naučil som sa nejaké nové veci, slovíčka a tak. To bolo najlepšie, čo som mohol zažiť a tam boli veľa vecí, napríklad Pexeso a ma to bavilo veľmi.